Nitránsky Rínek. Takto nárečím nazvali organizátori akciu, ktorá sa snaží o podporu mestskej kultúry. Taktiež je to priestor na propagáciu malých remeselníkov, umelcov, dizajnérov, malovýrobcov potravín, farmárov a vlastne všetkých, ktorí by radi prezentovali svoju tvorbu a šikovnosť. V rámci občianskeho združenia Nitra Fiesta sme sa rozhodli aj spolu s pani manželkou troška kultúry, aj tejto takej ľudskej kultúry priniesť do mesta Nitra s tým, že Nitránsky Rínek bude organizovaný ľuďmi pre ľudí. Toto neziskové združenie, ktoré sa snaží o podporu kultúrno-spoločenského diania v Nitre, má záujem ukázať, že dobré veci sa dajú organizovať aj z mála finančných prostriedkov, ale hlavne s radosťou a zápalom pre dobrú vec. Myslím, že Nitra má veľký potenciál, čo sa týka takéhoto kultúrneho diania. Ľudia sú radi, ľudia privítajú túto možnosť, že môžu vidieť aj umelcov, aj vlastne ochutnať rôzne rinkové špeciality. Tým pádom vidíme, že aj okolí Nitry je kopec šikovných ľudí, ľudia sa chcú baviť. Verím, že z tohto podujatia by mohla byť tradícia. Zatiaľ sú odozvy veľmi dobré aj od predajcov, aj od návštevníkov. Počasie nám praje. Pre obyvateľov mesta aj návštevníkov to bola možnosť zažiť príjemný čas a neopakovateľnú atmosféru podujatia. Nie to vyrábam, je to produkt, väčšina z tých hračiek sú ručne šité hračky, niektoré z ponožiek, niektoré sú z flisu kupovaného, čiže je to prateľné, je to príjemné na dotyk, je to veľmi mekučké, čiže deti to majú veľmi radi, že sa môžu pomojkať. A sú to všetko rôzne proste zvieratka? Rôzne zvieratka, sú to rôzne bábky, nie sú to také tie komerčné rozprávkové bábky, ale sú to skôr také obľúbené detské zvieratka, opičky alebo delfíny, také, ktoré deti veľmi také tie menšie obľúbujú. Na Nitránskom rínku si mohli užiť vystúpenia mladých umelcov, zaujímavé workshopy pre deti a dospelých, prehliadku dravých vtákov s možnosťou fotenia, samozrejme bohatú ponuku predajcov a množstvo chutných rínkových špecialít. Powerpolová technika. Powerpol, povedzme, neviem. Prírodný materiál, podobné niečo ako kaučuk, ale je to zdravé neškodlivé, môžu s tým robiť aj detičky, dospelí, starší ľudia, ktokoľvek. Dajme tomu od 5 rokov, keď už niečo vedia tvoriť. Domáca levandula z vlastnej záhrady a voňavé vrecká na prevoňanie šiat alebo domácnosti a ručne malované tenisky, plátené tenisky. To sa hačkuje, je to očko po očku, takže hračka trvá dosť dlho. Hladko obrátko je štrikované, toto je len hačkované a tu je krátky, dlhý a stredný slupík. Ktorá je tvoja najobľúbenejšia, keď to testuješ? Takáto. Áno, ten šašo? No ale na tom sa najviac mamina narobí. No. Nitránsky Rínek sa stal pestrým, jedinečným a neopakovateľným podujatím a Nitrania sa už určite tešia na jeho ďalší ročník.